Tak ja vás zdravím pri novom videu. Po dlhej dobe tu máme súpravu, vlastne ťahač, respektíve traktor s cisternom, fekálom. Je to Mante GS 520. Je to 20 kubíkový fekál, myslím, približne. Takže máme tu takú peknú súpravu. S ktorou tu brázdime tieto cesty. No. Máme piatok. A my vozíme kejdu, respektíve močovku po dojniciach, no všeobecne po kravách. Takže hodne výživná, hodne aj voňavá, v úvodzovkách samozrejme. Takže jazdíme, valíme v troch, ešte jedna táto súprava. Jeden John Deere a aplikátor Kejdy, vlastne Holmer. Myslím, že má zapravovacie disky Amazon Katros, vlastne s hadicami. Takže tak, používame motorovú brzdu a podraďovanie. Retardér to nemá, takže iba takto si pribrzdujeme a samozrejme brzdou. No ale to je asi jedno. MAN je takáto jednoduchá kabína, si sociál paket, výbava, ale tak asi to postačuje na tieto poľnohospodárske potreby. Funguje to pekne. Celkom stíhame, nehoníme sa, neponáhľame sa nejako extra. Stíhame, jazdíme traja, ako som spomínal. Je to dosť taká úzka cesta. Takže niekedy, keď sa vyhýňame kamiónu, je to také divné, ale ľudia sa tiež niekedy nechcú vyhýňať na tých cestách. Ja chodím stredom, pokiaľ je to možné, samozrejme. Video bude iba z jazdy po ceste, do strediska určite nebudem natáčať z dôvodu nejakej ochrany osobných údajov a tak ďalej, alebo bezpečnosti. A nikoho som nevidel, že by natočil video z takéhoto vlastne ťahača, alebo respektíve nevidel som to tu, tak mi to napadlo, že prečo by som nemohol natočiť video. Auto není moje, auto je vlastne v podstate komu prischne, alebo kto je voľný, tak ten na tom jazdí. Takže asi tak. Je to nové auto, má to iba 16 000 kilometrov najazdené. Má to automatickú prevodovku, ako ste si mohli všimnúť. Je to dosť také intuitívne jazdiť s tým. Ľudia asi dosť divne pozerajú na mne, že čo mám na hlave, ale tak to je asi o zvyku.
video je také kľudnejšie. V podstate nemám čo rozprávať o tom, je to ťahač s fekálom. Není to nič ako... Není to nič prevratné, klasický fekál, poháňaný hydromotorom. Vlastne z kamióna. Ako som spomínal, je to prihlásené na T, takže sa môže s tým jazdiť človek, ktorý má ako vodičský preukaz T, skupinu B, či skupinu T, tak som myslel. Tu máme super zaparkovaný autobus, ale asi tu býva pán vodič. No a tu video zatiaľ stopnú, tak to by sme si mohli natočiť, ako to vlastne. Zapneme si čerpadlo hydraulické a ideme si to nabrať, pozapájať. Nikomu nebude vadiť. Troška ďaleko, ale to nevadí. Troška ďaleko. Máme zle dozvarené to. Teraz je dobré. Skiblik. Máme si hadicu. Pridvihneme nohou, hop, hop. Otvoríme jedno, druhé čerpadlo. A už to plníme. Tak toto nejak vyzerá zvonku. To všetko čerpá, nacucáva dnu. Máme mierku, približne koľko tam je. Veľmi dobré. Súprava pekná. Ako nejako ma to nevzrušuje, ale je to prosto nové, pekné. Takže asi tak. Naplnený. Sme naplnení a ideme vlastne k aplikátoru. Trasa je to pekná. Je to dlhšia. Aj cez štátnu cestu vlastne. Takže je potreba niečo rýchlejšie. Preto ja sa tie many, respektíve ťahače, traktor. Je to srandovná práca, toto
Škoda, že z toho človek smrdí, jak keby... smrdí, jak keby sa vykúpal v tom výjimke, v žumpe. Výkopové práce. Robia tu asi iba beko od kanála. Poklop. Máme tu olympijských bežcov. Si sa pozerá, prečo mám na hlave GoPro. A nepozeral sa. Sranda. To je také divné mať niečo na hlave. Nebudem si klamať. Podradíme. Brzdí. Ďalší stupeň motorovky pomaly do zákruty. Ako kamionista by som asi nechcel byť. Je to dosť taká robota. Taká dosť náročná príde. Ako ten kamionista, nie toto. Je kamionista, ktorý chodí či vnútroštátnu alebo medzištátnu. Asi tá medzištátna, to je dosť čo povedať, si myslím. Už je to jedno. Púšťal ma, ale ja som to nevyužil. Príde vlastne ten najhorší úsek cesty. Je strašne úzka, tí ľudia sa prosto neuhnú. Neberú ohľad na to, že keď prosto ten kamión stiahne do tej škárpy, do toho rigola, prosto neviem, čo je ťažšie, ľahšie prevrátiť, či toto alebo osobné auto, ale tak to je asi už názor každého vodiča, nejdeme tu súdiť ľudí, ale mohli by byť tu ľudia niekedy ohľaduplnejší na tých cestách. Ide kolega Jacob. Tento pán na tejto Fabii celkom fakt letí a prosto nebere ohľad na to, že ja idem tiež. Prosto niekto sa uhne, niekto sa neuhne. A to je asi jedno. Prosto ja to aj tak neovplyvním. A ak si to takto pozrie to video, tak bude sa aspoň vidieť, ak to náhodou. Brzdí taký kolos, není sranda. Takto do kopčeka si prepnem do manuálu, aby to zbytočne neradilo. Lebo je to strašne spomalené, keď je to v automate.
byť radiacou pákou v dnešnej dobe. Ale sme zvyknutí na tieto moderné výdobytky. Teraz sme to prepli normálne do klasického automatu. Tuto už celkom zvláda auto. Ale kopce dlho mu trvá rozmyslieť, že čo zaradí, aký kvalt. To Camion. Pekne rozbehneme. Tu akurát to vyjde pekne na 50, ako je tabula. Krásne. Ďalší problém, ktorý ma štve, sú tieto haly pri cestách, respektíve na poliach, kde bola kedysi orná pôda. Tak to je taký problém, ktorý ma duševne štve. Lebo každý musí mať nový iPhone každý rok, alebo ja neviem, oblečenie z Bangladešu, ty vole. Takže ma to troška štve. Mohli by to troška redukovať, alebo respektíve vylepšiť nejaký zákon, čo sa týka vydávania pozemkov, skupovania pozemkov a na aké účely sú používané tie pozemky. Keď je to orná pôda, asi mi je to jedno. Keď tí ľudia chcú hospodáriť, tak to je super, lebo v dnešnej dobe asi málo kto chce. Respektíve je to finančne náročnejšie pre niektorých ľudí, ale pre všetkých je finančne náročné to hospodárenie. Nie v každej krajine alebo v každom kraji. Alebo nie každý má prostriedky na to, aby mohol hospodáriť vo veľkom. Nemá polia napríklad možno, alebo niečo iné, ale keď sa prosto tie polia a pozemky, tí ľudia predajú alebo dostanú sa do rúk tie pozemky, tá orná pôda, ako som sa zamotal do rúk nesprávnym ľuďom, tak potom takto to vyzerá, vznikajú tieto haly. Družstva prichádzajú o hektáre, tým pádom o prácu a tým pádom o peniaze a tým pádom ľudia o prácu. Ja viem, že stavať treba, aj tí stavitelia potrebujú peniaze, ale stavať halu na každom rohu pri každom veľkom meste je asi tiež blbosť. Je toto filozofické okienko, som tu nechcel dávať, ale musel som to povedať, lebo ma to strašne sere, kurva. O 20 rokov podľa mňa hala bude aj tu, aj tu. Ale to je v pohode, to nikoho nesere. Že nebude čo žrať a budeme všetko dovážať. A vidíš, aj tak sa teraz dováža všetko. Takže je to jedno. V pohode. Máme druhú súpravu, takú istú, staršiu o niečo.